Takže máme tu druhého účastníka rozhovoru zápasu operencov medzi HC Bažanti a Kanárikmi. Prehra 6-0, tzv. Povestný Kanár, jak Ríško Ondrušek poznamenal na boxe časomeračov. Ako si to videl? Tak ja si myslím, že dneska to určite nebol náš zápas. Povedal by som, že nám už 2 týždenná pauza, ak z toho vypadli. Nevadí, tak vo štvrtok máme šancu na nápravu, musíme hrať úplne všetci, od prvého do posledného. Videl som, že bolo pomerne málo striel z vašej strany. Nestačilo by možno hrať trošku jednoduchšie? No tak my sme nevedeli hlavne dostať puk z pásma. Tam súper niekoľkokrát dobre aktívne napádal a chytal to ešte pred modrou čiarou. To nás stálo dosť síl a myslím si, že aj 3 zo 6. Ale tak to akože nie je nejaká výčitka voči niekomu, proste tam si musíme pomáhať obrancovia a útočníci, všetci nemôžeme. Obrancovia do toho musia dať silu a útočníci nemôžu čakať na puk v strednom pásme. Minule na parkičke som ťa videl robiť neskutočné sóla. Dnes mi to od teba trošku chýbalo v tomto zápase. Kde bolo možno príčina, že som ťa nevidel v nejakých gólových šanciach dneska? Obrancovia voči mne neboli tak milosrdní, jak ty. OK, takže to bol Dodymek, ja mu ďakujem za rozhovor a som rád, že je veselý aj napriek prehre, pretože sezóna je ešte dlhá, takže ďakujem a dúfam, že ti to bude padať do. Ďakujem za rozhovor.